Túto fľašu si nikto v Európe oficiálne nemohol kúpiť. Ja ju ale 31. júla vyťahnem zo svojej súkromnej zbierky, prinesem ju do Trnavy a otvorím ju. Nie pre seba, ale pre vás. 31.7. sa celosvetovo pripomína tzv. Black Tot Day, čo je výročie, kedy britskí námorníci dostali posledný prídel rumu. Pri tejto príležitosti budeme mať degustáciu zameranú práve na tému námorného rumu. Konať sa bude presne 31.7. o 19:30 v predajni Alko 90 v Trnave. No a keďže tú našu malú trnavskú rumovú komunitu mám veľmi rád, rozhodol som sa do degustácie darovať jedinú fľašu prvej verzie Plantaray Mr. Fogg, ktorú doma mám. To je tá verzia, ktorá bola v Európe oficiálne nezohnateľná. Porovnáme ju s novou európskou verziou, ktorá už čoskoro dorazí na Slovensko. Celkovo spolu prechutnáme 7 rumov, predaj vstupeniek už teraz beží na alko90.sk a počet miest je obmedzený. Takže ak sa chceš ku mne pridať, ochutnať kvalitné rumy a možno sa niečo dozvedieť aj z histórie námorného rumu, odporúčam ti s kúpou vstupenky veľmi nečakať. Vidíme sa tam.